Liptovská vodárenská spoločnosť ako verejný obstarávateľ vyhlásila minulý rok verejnú súťaž na dodávateľa prác na odkanalizovanie a čistenie odpadových vôd Horného Liptova v obciach Chybe, Východná a Važec. Ide o projekt za 13 300 000 eur, ktorý má byť spolufinancovaný z Kohézneho fondu Európskej únie. Postup pri verejnom obstarávaní napadol poslanec Národnej rady Alexander Slavkovský. Čo sa podľa vášho názoru odohráva v Liptovskej vodárenskej spoločnosti? Podľa môjho názoru je tam rozbehnutý proces, ktorý nie je celkom štandardný a nie je transparentný a mám obavu, že môže byť za ním korupčné správanie. Slavkovský zniesol námietky najmä proti podľa neho krátkemu termínu na prevzatie súťažných podkladov. Vo vestníku Úradu pre verejné obstarávanie vyšiel oznam o preberaní podmienok 30. decembra 2008 a uchádzači si ich mali prevziať osobne najneskôr 2. januára 2009 do 13. hodiny. To znamená zhruba tých 14 až 15 pracovných hodín normálneho času. Je to absolútny neštandard. Priemer je 10 až 14 dní od oznámenia vo vestníku čas na vyzdvihnutie si podkladov. V súťaži sa môže zúčastniť len ten, kto si prevezme súťažné podklady v tom stanovenom termíne, ktorý si stanoví obstarávateľ. Podľa stanoviska Úradu pre verejné obstarávanie zákon konkrétne nerieši lehotu na prevzatie súťažných podkladov. Verejný obstarávateľ má však dodržať princíp rovnakého zaobchádzania a nediskriminácie. Oznámenia o verejnom obstarávaní avšak nevychádzajú len vo vestníku Úradu pre verejné obstarávanie, ale aj v Európskom vestníku. Oba tieto vestníky sú považované za rovnocenné. Liptovská vodárenská spoločnosť už v máji a v júni minulého roku avizovala toto verejné obstarávanie. V Európskom vestníku vyšla výzva už 20. decembra minulého roku. Poslanec Národnej rady Alexander Slavkovský nepovažuje za neštandardný len termín na prevzatie súťažných podkladov, ale podľa neho sú diskriminačné aj podmienky pre uchádzačov. Konštatovali sme na základe našich poznatkov, že tomu tak nie je. Podám podnet na Úrad pre verejné obstarávanie, aby celé toto prešetril a pokiaľ možno celý ten proces zastavil skôr, ako vzniknú nenávratné škody. Poslanec Národnej rady poškodil dobré meno spoločnosti. Samozrejme, že sme sa obrátili na právne kancelárie, ktoré nám v tomto budú dávať rady. Liptovská vodárenská spoločnosť volá do polovice budúceho týždňa mimoriadne valné zhromaždenie, po ktorom bude verejnosť informovať o ďalších krokoch firmy. Mario Jokič-Kermiet, televízia Liptov.